Pracovné vyučovanie. No. Pritlač. Popritláčaj ešte, dobre, aby to nie... Tak. Teraz ručičky. Počkaj. Podrž to tam. Takto. Pusti, pusti. Tak. A takto drž. Tak. I prilepí ručičku. Tak. Teraz druhú. Pridrž. Takto drž. Tak. Máme ručičky. Ešte túto pripevníme, dobre? Tuto. Ešte. Tuto. Tuto. Tak. Dobre popritláčaj. Teraz nožičky. Keď som Popritláčaj. Pritlač. Pritlač ručičky. Ručičky. Tuto. Tak, aj túto druhú pritlač. ešte Oli, Oli, Janko, Karinka. Oli, Oli, Nanto, Tatina, Tojento, umíra tyhen, Otačina, Tato, Hasnič, Tato. Pizza, ete mahu, No, ešte pusinku. prosím tu. Tuto aby spravil sísal. Jednoznačne. G, R, C. To sú vlasy. Že? Ahoj. Ahoj. Egon tu nie je? Egon rozdáva zadarmo v paneláku božský dušok. On sa zbláznil? Nie, v paneláku netečie voda. Fúha. Strýko má tuším pozitívne vlastnosti, o ktorých som nemala tušenie. Idem, Tak to do druhého. Super. idem.
No postrihajú, že to nie páči. Danica, počúvajte. Ty. Čo ste vyviedli s tou Matoševinou? Ale veď som vám hovorila, že nič. Ale nehovorte mi, že nič. Tak prečo by vás potom chcel vymeniť za Kláriku, ktorú ani nepozná? Toto. On ma mení za Kláriku? Toto. Ty vám to nepovedal? Tak, tak. Môžeš, pripláč. Počkaj, dobre. Počkaj, neletí na počkaj. Teraz môžeš. Neletí. Už, môžeš. Správna voľba. Tieto Vianoce zaplatíme vašu prvú splátku. Môžeš. Druhú ručičku. Môžeš. Pripláč.